ide o novelu zákona číslo 431 z roku 2002 o účtovníctve a ide o zmekčenie podmienok, pri ktorých si musí podnikateľský subjekt nechať účtovnú závierku overiť auditorom. Overenie účtovnej závierky auditorom je samozrejme veľmi dôležité a mnoho podnikateľov túto možnosť dobrovoľne, zdôrazňujem, využíva. Jednak preto, aby mali istotu, že všetko, čo im účtovník, účtovníčka pripravili, je v poriadku, aby nezanedbali svoje daňové najmä povinnosti a ďalšie povinnosti voči štátnym orgánom, alebo napríklad aj preto, aby korektným spôsobom voči svojim ďalším spoločníkom, akcionárom preukázali, že to, čo v tom podnikaní za ten rok sa dosiahlo, naozaj sedí s tým, čo je uvedené v účtovníctve. Čiže zdôrazňujem, že mnohí podnikatelia a mnohé podnikateľské subjekty samozrejme na komerčnom základe využívajú možnosť auditu účtovnej uzávierky, čo je len na prospech veci. Druhá stránka je ale tá, že zákon o účtovníctve určuje povinnosť auditovať účtovnú uzávierku pre tzv. Väčšie spoločnosti, kde podstatou nášho návrhu je zmiernenie týchto limitov. To znamená, z praktického hľadiska, aby počet tých podnikateľských subjektov, ktoré si povinne musia vykonať audit účtovnej uzávierky, bol menší a aby teda tí podnikatelia, tie subjekty, ktoré nemajú sami nejaký záujem na, povedzme, dobrovoľnom audite, aby neboli zaťažení touto povinnosťou. Pretože ak teda podnikateľský subjekt nepovažuje za vhodné a účelné, aby mu účtovnú uzávierku niekto, aby to prešla auditom, treba si uvedomiť, že ten audit poprvé niečo stojí, nie je to lacná záležitosť a podruhé, samozrejme, stojí to nielen peniaze, ale aj čas. Tomu auditu sa musí venovať aj niekto na strane toho podnikateľského subjektu, ak už nie sám majiteľ, tak ním poverená osoba. Preto navrhujeme, aby sa tri podmienky, ktoré sú dnes v zákone v paragrafe 19 v odseku 1 písmene A, zmiernili, aby sa tie limity posunuli. A ten posun tých limitov, pretože to zase nie je len tak, aby sa ten posun limitov udial v súlade so zmluvami, so smernicou Rady EÚ, Slovensko ako súčasť Európskej únie samozrejme je viazané týmito medzinárodnými normami a smernicami Európskej únie. Čiže ten náš návrh je plne v súlade so štvrtou smernicou Rady Európskej únie z 25. júla 1978 o ročnej účtovnej uzávierke niektorých typov spoločnosti a tak ďalej. A teda navrhujeme, aby tie tri podmienky sa zmenili, a to tak, že zvýšenie celkovej sumy majetku spoločnosti sa posunulo až na hranicu 4 400 000 eur. Ďalej zvýšenie hodnoty čistého obratu, aby bolo posunuté až na hranicu 8 800 000 eur. A po tretie, aby počet zamestnancov zo súčasných 30 sa posunul na 50. Čiže aby sme využili tie horné hranice, ktoré nám smernica umožňuje, a tým pádom efekt to bude mať ten, že menší počet podnikateľských subjektov si bude musieť povinne, zdôrazňujem, dať auditovať účtovnú uzávierku. Kto si chce dať auditovať účtovnú uzávierku dobrovoľne, nech sa páči, nikto mu v tom samozrejme nebráni, ale mnohým podnikateľským, niekoľko tisíc podnikateľským subjektov sa takto uľahčia podmienky na podnikanie a znova tento návrh je bez dopadov na štátny rozpočet, respektíve rozpočet verejnej správy. Štát to stať nebude ani euro. Štát na tom nič nezíska, ani nestratí. Čo mimochodom potvrdzuje aj stanovisko ministerstva financií k tomuto návrhu. Ďakujem za vašu pozornosť a verím v podporu tohto návrhu.